Fotografoval som v mnohých kútoch Európy. Všade je niečo pekné, zaujímavé, vzrušujúce. Z každej cesty som priniesol množstvo vydarených záberov. No časom som zistil, že ozajstnú harmóniu pocitov a radosť z tvorby zažívam až doma, v horách. Len tu cítim pri fotení a filmovaní ozajstný pokoj v duši. A tak ciest za hranice ubúdalo, no za to som intenzívnejšie dral podrážky na horských cestičkách. V nízkych Tatrách som našiel množstvo zaujímavých ľudí, pre ktorých sa tieto hory stali skutočným domovom. A hoci sa na svoj domov pozerajú rôznymi očami, jedno majú spoločné – pevné puto s okolitou prírodou. Miroslav Saniga je zanietenec, ktorý má pri dome toľko vtáčich búdok, koľko na jednom mieste neuvidíte a zda nikde na celom svete. Poznám ho ako vášnivého ornitológa. A s prírodou ma spája každá bunka môjho tela. Každá bunka môjho tela, srdce, mozog, city, všetko, čo vlastne súvisí, pretože ja som na prírodu tak napojený, ako ja si málo kto. Ja som bez prírody stratený a potrebujem vitamíny, ktoré v prírode sú, podve vtáčieho spevu, podve blonkotu jarčekov, šumu lístia. Kto by mal vedieť o prírode a vzťahoch v nej viac ako krajinný ekológ? Ado Mezej ma naučil nielen na krajinu sa dívať, ale aj rozumieť. Som pracovníkom Národného parku Nízke Tatry, kde robím už viac ako 20 rokov a k tejto práci ma priviedol môj záujem o prírodu už vlastne od detských čias. V súčasnosti je už tých vyše 20 rokov práca aj mojím koníčkom. Tí starí ľudia vedeli využívať prírodu pre svoje potreby, žili s ňou, brali si z nej, čo potrebovali, ale nikdy ju nedevastovali. A si myslím, že ten kladný postoj tých obyčajných ľudí v úvodzovkách formoval aj môj postoj k prírode. Podstatnú časť poľnohospodárskej výroby tvorila chov dobytka a oviec, salašníctvo. Bola to výroba žinčice sírov, z nich potom brindze, ktorá zasa sa konzervovala a znamenala obživu tohto druhu na celé zimné obdobie. K bačovaniu som sa dostal ako od chlapca. Otec mi robil na salaši, bavilo ma to, tak ovce mi prirastli k srdcu. A to ma baví furt. Vyučil som sa vo fabriky, fabrika ma nebavila. Odišiel som sem a tu mi je dobré. Bačovia Milan Aux a Palo Majerčík sa snáď pre svoju profesiu narodili. Vďaka ním som nadobudol pocit,
že salašníctvo a chov oviec je skôr poslanie ako profesia. Bodaj by bolo viac takýchto ľudí, aby táto odveká profesia Nízkych Tatier nezanikla. Košiar malovaný a vhore na húre bača dorúbaný. Marcel Melicherčík je chatár, no nie chatár hociaký. Na kamennej chate, ktorá sa krčí pod chopkom, som často trávil dlhé chvíle čakaním na dobré počasie. Vedel som, že chcem pracovať istý čas na chatách, keď som skončil školu. No a prišla takáto možnosť začať na kamennej a najprv to bolo len na 3 mesiace, že to len tak skúsim a je z toho 12 rokov. No si čo som začal robiť ako začínajúci študent na vysokej škole. A čo ma k tomu viedlo? Túžba vyskúšať si to, či to zvládnem, a potom sa mi z toho stalo celoživotné také krédo. Beriem to ako pocit vyrovnania sa, kľud. Telo trpí, ale duša je čistá pri vynáške. Lebo môj názor je, že 70% vynášky je v hlave a ani nie tak v tom fyzične. Čo sa týka nejakých spätostí s prírodou, tak to určite je stretnutie vlka, stretnutie s medveďom. Stretnutie s kamzikom je dosť časté, ale vždycky ma poteší. No a či si zvyknú na ľudí? Ja to vidím skôr tak, že vedia, že človek není ich predátor a že ich nijak neohrozuje. Človek to, že si ich fotí a pozerá, vedia, že to není pre nich nejaká hrozba. Sedel som pri okne a uchlipkával Marcelov bylinkový čaj. Nikde inde taký vynikajúci nedostanete. Marcel presne vie, kde ktorá bylina rastie a kedy je ju najlepšie zbierať a v akom pomere namiešať zmes. S každým dúškom Marcelovho čaju vstupuje do vás aj kus týchto hovor. Niektoré zákutia prírody objavíte iba s ľuďmi, ktorí v nich prežili nie jeden deň. Takýmto spoločníkom dohovor sa mi stal Michal Stromko. Ukázal mi nové zákutia Nízkych Tatier, Liptova a Horehronia a utvrdil ma v tom, že v Nízkych Tatrách je stále čo objavovať. Od hor som sa odlúčil v čase dospievania, kedy som spoznal ten mestský život a stratil som nejak tak na hodnotách. Pohltil ma konzumný svet a postupne času som začal lyžovať. Začal som viac poznávať tie hory, hlbšie do nich chodiť aj na miesta,
kde civilizácia nepôsobila. Vtedy som sa tak začal aj zamýšľať nad samým sebou a objavil som nové hodnoty, ktoré mi práve hory ukázali. Jeden pohľad je, keď sa nahoru pozerám z dola a poviem si, že tam chcem ísť a musím práve pre túto cestu vydať určité úsilie. A keď som už hore a pozriem sa na civilizáciu, tak je to niečo neskutočné, niečo pekné. A viem, že tam nemôžem zostať celý deň, celý týždeň, celý rok. A keď idem dolu, tak je aj trochu smutno za tým miestom. Mám to v pamäti. Uchováva sa to asi navždy. Každá túra má svoje čaro, každá prechádzka, každý pocit, ktorý mám na hrebení, je určitým spôsobom najsilnejší. Najviac sa mi páči osada Magurka, je to pod úbočím Chabenca a páčila sa mi tá osamelosť, tá oddelenosť od mesta hlboko v doline, kde sú malé domčeky, pár ľudí a veľké ticho. Ísť si niekedy v polovičke mája vychutnať tok tetrovou na Prašivu, tak to stojí za to, ale nemôžeme tam ísť nad ránom. Pokiaľ sa tam chcem dostať, tak musím vyraziť večer. A keď už potom na Brieždení o tej 2:30 začujete, tak to je zobudenie. To je najkrajší budíček, aký môže byť. Keď vás hore zobudí 15 tetrov, ktoré tokajú a ktoré sú takými rytiermi tých drsných podmienok, kde ešte stále je 2,5 metra snehu a musíte si nájsť len také miesto, kde ten sneh nie je, tak to sú pocity, ktoré sa nedajú zabudnúť do konca života. Myslím si, že pôjdu so mnou až na druhý svet. Keď vychodí slnko, tak sa cítim vtedy doslova, ako keby som sa unášal na nejakej vesmírnej lodi do nejakého vesmíru hlbočín a vtedy vidím tú krásu zvokol, ktorú máme. Ale najradšej to vychutnávam si tak, že sa doslova odosobním a moja duša sa vznáša a fyzično zostane tam na tom vrchu. Tá biodiverzita, tá veľká rozmanitosť je asi tým najcennejším a najvýznamnejším, prečo bolo toto územie vyhlásené za národný park. Každý máme svoje obľúbené miesta, kam sa radi vraciame. Pre mňa je takým rezervácia ohnište v Janskej doline. Keď sa postavím pod kamenné okno, je to, ako by som stál pred oltárom. Často som tu bol sám, no aj s priateľmi. No vždy sa zopakovalo to isté. Mlčky sme hľadeli na toto impozantné dielo prírody, alebo dielo všemohúceho.
Podobné pocity zažívam pri Vrbickom plese v Demenovskej doline. Skoro ráno, keď ešte ani vietor nestihol vstať, v zrkadle vodnej hladiny sa len na malý okamih objaví tá najkrajšia tvár okolitej krajiny. Vajskovská dolina ma vždy udivila svojou pestrosťou. Kaskády vodopádov sa tu preplietajú bohatou flórou. A keď ste dosť vytrvali a prejdete rezerváciou Skalka, ktorá ju ohraničuje, zrazu sa pred vami otvorí široký pohľad na hrebeň Nízkych Tatier. Pre milovníka prírody sú Nízke Tatry lákavé už na prvý pohľad. Ale aj keď ste tu postýkrát, vždy vás prekvapia čímsi novým. A udivujú nielen tým, čo zazriete z ich končierov či dolín, ale aj tým, čo sa nachádza hlboko pod ich povrchom. Jaskyne Nízkych Tatier. To je vesmír plný tajúplností. Má svoj vlastný rytmus a pulzuje v ňom život neobvyklých foriem. Tento čarovný svet vytvorili kvapky vody svojou vytrvalosťou. Nad povrchom sa zase spojili kvapôčky vody do oblakov a hmiel a prelievajú sa z úbočí do dolín a zase stúpajú ku končierom, menia sa ako kulisy vo fascinujúcom prírodnom divadle. Niekedy počítam úspešné dni v roku na tie, počas ktorých sa mi podarilo uvidieť a zažiť takéto divadlo vytvorené prírodou.
A nakoniec voda, to je aj sneh. Milujem, keď mi vrzga pod nohami, no ešte viac, keď driftujem po ňom na lyžiach. S Michalom Oškom, úspešným reprezentantom Slovenska vo freeridovom lyžovaní, sme prebrázdili množstvo žľabov okolí Chopku. Freeriding je pre mňa niečo nové, čo doposiaľ som nerobil a ukázalo mi to veľa možností pohybovať sa v hore na lyžiach, tam, kde normálny lyžiar sa nedostane počas celého roka. Voľný terén mi dáva, už ako som povedal, slobodu. Dáva mi ticho, dáva mi dobrodružstvo. Vidno veľký rozdiel medzi zjazdovkou a voľným terénom v tom, že ste v srdci hôr. Od malička som sa pohyboval na zjazdovke a bolo to furt niečo urolbované, niečo rovné. Ten terén nebolo treba tak rozlišovať a rýchlo sa rozhodovať ako v tom voľnom teréne. Freeridom som začal už ako malý, keď sme jazdili s kámošmi v lesíkoch, jazdili sme maličké žlabíky, jazdili sme za vyhliadkou v Jasnej. Už tam ma to očarilo a už vtedy som si povedal, toto je to práve orechové, čo človek ako lyžiar môže zažiť. A hlavne tú lajnu treba prejsť s ľahkosťou. Nech vidno, že ste uvoľnení na tom stavu. Že proste žiadny stres, žiadne starosti, všetko je z hlavy von, len vaša lajna, vy, sneh, lyže. Dobrý pocit, vietor v ušiach. To je najkrajšie. Po neprebádaných trasách, po slobodnom lete do dolín, ktorý sa podobal letu vtákov, sme sa vždy dosýta nadýchali atmosféry hôr. Precestoval som veľkú časť sveta, no netušil som, že svet s veľkým S objavím až doma.